Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2016 našej kariéry za Manor Racing. Pred nami je už 17. súťažný víkend tejto našej prvej sezóny. No a čaká nás moja druhá najneobľúbenejšia trať na svete, alias kalendári F1, a to veľká cena Japonska na Suzuke. Jediný okruh v tvare osmičky, jediný okruh, ktorý sa jazdí nad aj pod. No a máme sa na čo tešiť. Máme sa na čo tešiť, a to aj z toho dôvodu, pretože nám teoreticky úvodnú časť pretekov malo pršať, ale aj z druhého dôvodu, že by sme teoreticky, pokiaľ všetko klapne a všetko vyjde, by sme sa mohli stať majstrami sveta. Tak máme to pevne vo svojich rukách. Stačí nám po týchto pretekoch mať aspoň na Nika Rosberga 126 bodový náskok, čo znamená, že by sme museli získať aspoň o 12 bodov viacej ako Rosberg tu v Japonsku, a titul je náš. Je to pomerne jednoduchá úloha, ale pritom náročná, takže máme čo robiť, ale ja verím, že to spoločne nejako zvládneme, no a uvidíme, ako nám to pôjde. No a keď je reč o titule, takže vedieme, alias keď je reč o poradí v šampionáte, tak vedieme s 325 bodmi, máme 114 bodový náskok práve na spomínaného Rosberga a 136 bodový náskok na Lewisa Hamiltona a tak ďalej, nebudeme to všetko odznova všetko hovoriť. No a náš kolega sa postupne prepadáva, momentálne na 15. pozícii, ale ešte stále je tam nejaká tá menšia nádej, že by sa mohol zodvihnúť a ešte aspoň o pár pozíc poskočiť vyššie do konca sezóny, tak budeme mu držať palce, snad sa mu to podarí niekedy. Ale teraz proste nejakú tú dobu má smolu a proste sa mu nedarí, či už v kvalifikácii ani v pretekoch, väčšinou končí iba mimo top 10, takže už od Talianska sa to s ním tak trošku tiahne, kedy tam zvolil nešťastne tú stratégiu, že len kolo pred dažďom išiel do boxov ešte podľa platnej stratégie na ďalšie suché pneumatiky a potom o ďalšie kolo navyše išiel už po intermediálky. Takže bohužiaľ mu to moc nevychádza s tými stratégiami a ani tie kvalifikácie mu veľmi nejdu. Tak ešte už v tejto sezóne neočakávam nejaký dýchberúci výkon, ale snáď od druhej sezóny už na tom bude náš kolega Pascal o niečo lepšie, takže uvidíme. Takže dámy a páni, nebudeme to naťahovať, nebudeme to zdržovať, no a poďme pokračovať ďalej v našej kariére. Čaká nás veľká cena Japonska na Suzuke, môj druhý najneobľúbenejší okruh kalendári. No a hneď za ním bude aj moja najneobľúbenejšia trať zápäti, a to veľká cena USA. Takže dve moje najneobľúbenejšie okruhy hneď takto v slede za sebou. Čo sa dá robiť, musíme to nejako prežiť a ja verím, že to nejako prežijeme. No a máme tu hneď na úvod voicemail, teda hlasovú správu, no a poďme si vypočuť, čo po nás tým chce po kvalifikácii. Tak tie nároky sa už neskutočne zvyšujú teraz, keď už bojujeme o titul. Piatý a vyššie, Rosberg a Wehrlein, samozrejme. No a by the way, máme nového rivala, respektíve staronového rivala, no a tým je Nico Rosberg, ktorého mi Emma predstavila po treťom tréningu práve tu na veľkú cenu Japonska. Takže túto máte potvrdené, takže nová rivalita, naša druhá s Nikom Rosbergom. Takže tá prvá bola horko ťažká, pretože tam tá rivalita trvala presne v čase, keď ja som mal takmer svoju domácu veľkú cenu a on svoju domácu. Tak tam sme si to bohužiaľ poprehadzovali, tie víťazstva, pretože Rosberg bohužiaľ vyhral takmer u mňa doma v Maďarsku a potom ja som sa mu pomstil u neho doma v Nemecku. Ale napriek tomu sme tak či tak tú rivalitu vyhrali, ale veľmi tesne, ale vyhrali. No a verím, že táto druhá rivalita s Rosbergom bude o niečo jednoduchšia a o niečo rýchlejšia. No uvidíme, máme 520 bodíkov, čo je dosť, ale chýba nám 30 bodíkov na to, aby sme si mohli zakúpiť 4. level upgradeu efektivity paliva. Ja si myslím, že už po kvalifikácii tých 30 bodíkov by sme mali v pohode získať, takže tým pádom si potom zakúpime práve toto, čo je najlacnejšie. A potom bude taká menšia zmena, čo sa týka upgradeovania, ale to vám poviem až neskôr. Zatiaľ sa nechajte prekvapiť. Takže dámy a páni, to je asi všetko. Ešte pohár konštruktérov by som zabudol. No a v pohári konštruktérov tam sa to neustále mieša medzi nami a Mercedesom. Tam neustále sa pohybujeme medzi stratou 50 a 60 bodov, pretože jeden víkend má Mercedes dobrý, jeden zase nie.
a tam to furt skáče okolo tých 50 až 60 bodov. No a momentálne strácame na Mercedes presne 50 bodov, no ale Ferrari sa nám pekne pozdvihlo, už dokonca predbehlo Red Bull o celých 31 bodov a to len v Malajzii. Takže musíme už dávať pozor aj na Ferrari, ktoré nebezpečne sa nám približuje a stráca na nás len 70 bodov. Takže už som hovoril, že to Ferrari je také osamotené na tom štvrtom mieste, že to by si už malo podržať, ale vidíte, Ferrari sa nám pozdvihlo v záverečnej tretine sezóny a zrazu jazdia dobré výsledky. No a musíme si na nich dávať obrovský pozor. Welcome to Japan and the impressive Suzuka track for today's qualifying session, where we should be underway shortly. It always looked like the kind of track that asks an awful lot of the rear tires, such as the frequency of low speed exits. Lots of low speed exits means the rears are in for a lot of punishment. It's all too easy to spin them up coming out of a corner too aggressively. It might look great for us as spectators, as we love to see a car driven beyond its limits, but it's not going to result in a great long run pace. Tak dámy a páni, v tejto chvíli nám štartuje kvalifikácia na veľkú cenu Japonska na Suzuke. No a tým, že už vieme dopredu, že nám bude pršať na úvod pretekov, tak tým pádom nám odpadáva to pravidlo, že keď sa kvalifikujeme v top 10 na nejakej sade pneumatík, tak musíme na nej aj štartovať, keďže pravdepodobne budeme všetci štartovať na intermediálkach. Pretože ako môžete vidieť, tak ten dážď by mal byť iba taký mierny, slabúčky, ale potom počas pretekov, to sme tuším ešte nemali, že by sme mali preteky štartované za dažďa a končiace za sucha. Takže tuším sme už mali preteky, že štartovali za sucha a končili za dažďa, ale naopak sme zatiaľ tuším ešte v tejto kariére nemali, takže tým pádom nám preteky budú štartovať za mokra a budú končiť za sucha, pretože už necelých 20 minút po štarte pretekov by už sa malo akože zlepšiť to počasie. Takže uvidíme ako to bude vyzerať. Takže tým pádom nám aspoň odpadáva to pravidlo vymeniť dve rozličné sady suchých pneumatík, čo je super. Tým pádom pravdepodobne všetci budeme na intermediálkach a potom pôjdeme na nejaké suché, hociaké. A čo sa týka kvalifikácie, tak tá by mala byť pekne slnečná viac menej. Aj do 15 minút by malo byť stále slnečno a takisto aj v závere tuším. Je to tak, takže krásne slnečná kvalifikácia, to radi vidíme. Ale preteky už budú o trošku náročnejšie, ale napriek tomu, že by malo pršať len nejakú časť pretekov, úvodnú časť pretekov, možno len prvá polovica, tak ja si ponechám ten setup na sucho, 8-8 krídla, teda s vyšším prítlakom a uvidíme, snáď mi to postačí, keď budem mať nevýhodu v úvode pretekov, tak budem, keď nie, tak nie, uvidíme. Takže necelých 6 minút do konca kvalifikácie, no a zdá sa, že Pascal chytil druhý dých zatiaľ, 7. miesto to vôbec není zle, ale obidvaja Fíni v prvej rade zatiaľ, Kimi pred Bottasom, tak vidno, že to Ferrari naozaj zabralo v tej záverečnej tretine sezóny, aj keď už im moc o nič nejde, ale je vidno, že sa zodvihli a trošku nám tam kazia ten predok, pretože v Malajzii sme s nimi mali čo robiť a hlavne s Kimi sme mali čo robiť v Malajzii, aby sme ho vôbec ubránili na takmer defektových pneumatikách. Ale nakoniec nám obidve predné prežili až do posledného kola a tým pádom sme tesne pred obidvoma Ferrari zvíťazili, pretože tam nás v posledných kolách doťahoval aj Vettel v zápäti na 3. mieste, ktorý tam ešte potom v závere aj útočil na Kimiho, tak uvidíme. No a my sme už na trati, dámy a páni, ideme do nášho rýchleho kola, 3,25 minúty do konca kvalifikácie, tak uvidíme, že ako to kolo dopadne. Tu v Japonsku len jedna jediná DRS zóna, to na cieľovej rovinke, takže tu príliš veľa možností na predbiehanie nebude. A ešte potom Max zákruta 130R, ktorá je tiež dobrá na predbiehanie. Takmer na plný plyn zákruta v podstate. Takže máme sa na čo tešiť. No a užíme si toho slniečka, dokým môžeme, pretože pravdepodobne v pretekoch už slniečko neuvidíme. Takže naše posledné stretnutie so slnkom počas tohto súťažného víkendu. Počas tréningov mi vôbec nepršalo, takže jediná časť víkendu, kde pršať budú práve preteky, kde to najmenej chceš a ešte v Japonsku na takej náročnej trati. Tak bude to, myslím si, že veľmi zaujímavé, tak máme sa na čo tešiť. No a uvidíme, ako to dopadne. Dvojca zákrut Spoon alias Lyžica. A nie nadarmo sa tak
zákruta volá Spoon, pretože tá lyžicu doslova pripomína, takže preto Spoon. No a tu je tá pomyselná zákruta 130R. No a sme v poslednej šikane, veľmi úzka šikana, ale zvládli sme ju. No a sme na cieľovej rovinke a je to 1.35.9. Ako jediný sme dali čas pod minútu 36 momentálne, takže zatiaľ provizorná pole position a máme tu niekde žlté vlajky. A už zelené, OK, ale my môžeme ísť naspäť do boxov, ja si myslím, že to bol celkom solidný čas. Tak uvidíme, či nám postačí na pole position, posledné sekundy kvalifikácie už uplynuli a poďme sa pozrieť na výsledky, je to tak. Ako jediný sme dali čas pod minútu 36 a je to už vyše 60. pole position pred druhým Bottasom. Tretí Hamilton, štvrtý Kimi, piatý Massa, šiestý Vettel, siedmy náš kolega Rosberg. A náš kolega, teda pardon, siedmy Rosberg, náš rival, pardon, a náš kolega Pascal 8. Deviatý Ricciardo a prvú desiatku zatvára Verstappen. A kde máme Hamiltona, dámy, aha, Hamilton je tretí, pardon. Som sa zlakol, že kde je druhý Mercedes. Takže traja Nemci vedľa seba, veľmi zaujímavé, ešte Hulkenberg tam chýba, ktorý je až 14. Takže jemu tá kvalifikácia vôbec nevyšla. No ale zaujímavé to máme poprehadzované zase. Ferrari zase trošku nižšie teraz a Williams si zase hore. No, tak tu sa nám to strieda z víkend na víkend, neskutočne. Tak uvidíme, že ako to dopadne. No a mali by sme získať tých aspoň 30 bodíkov. Po kvalifikácii, ktoré by nám mali v pohode stačiť na ten upgrade efektivity paliva. Je to tak, už teraz máme isté, že to zahájime. 608 bodíkov na konte, takže paráda. No a začína sa nám nová rivalita s Rosbergom, staronová respektíve. No a rozdretili sme ho na celej čiare, 8-2 vedieme, takže paráda. No a splnili sme obidva úlohy, takže super, super, výborne. No a máme tu voicemail pred štartom pretekov, no a už vidíme, že nám prší v pozadí. Tak čo po nás tým chce? Tretí a lepší je Rosberg, Wehrlein a 19. v šampionáte. OK. No a dámy a páni, po týchto pretekoch sa môžeme stať majstrami sveta sezóny 2016. Máme to pevne vo svojich rukách, stačí nám získať o 11 bodov viacej ako Rosberg. Rosberg štartuje až 7, čo je pre nás veľmi dobré, tým pádom je ďaleko za nami a my sme na prvej pozícii, takže máme veľmi dobrú výhodu, čo sa týka štartovacej, tak uvidíme, či ju aj nejako pretavíme v to, ten majstrovský titul. Takže poďme si zahájiť ten upgrade efektivity paliva za 550, 4. level, paráda. No a teraz tu bude menšia zmena, dámy a páni. Ako môžete vidieť, tak všetky zvyšné upgrady, ktoré tu ešte máme, okrem tohto jedného, tak všetky už stoja nad 1000 vývojových bodov. A ja som sa rozhodol trošku upustiť od tej našej tradície, že najskôr vždycky dokončím ten daný level upgradeov a až potom sa sústredím na ďalší. Ale teraz urobíme výnimku, že keďže tu máme ešte ten jeden upgrade efektivity paliva, ktorý je ako úplne posledný upgrade pod 1000, tak ešte tento upgrade dáme. Skorej, než sa vrhneme na tie zvyšné 3 v tom 4. leveli. Takže urobíme takú menšiu odbočku, no a teraz dáme dvakrát po sebe tie zvyšné 2 upgrady efektivity paliva. No a aby sme toto mali aspoň to najľahšie v úvodzovkách na maximum a potom už sa budeme naplno venovať tým nad 1000-kovým upgradeom. Takže menšia zmena, ale jednorázová a už potom ideme podľa plánu, ako sme doteraz robili. Takže aby ste vedeli do ďalšieho priebehu sezóny, respektíve záveru sezóny. Takže takto som sa rozhodol to urobiť. Takže tým pádom musíme nazbierať ďalších necelých 700 bodíkov, pokiaľ si chceme dovoliť ten upgrade. Možno nám prispieje nejaký sponzorský bonus, na ďalšie preteky uvidíme, všetko je možné. No ale dámy a páni, to by sme mali všetko, čo sa týka vývoja. No a my už sa poďme sústrediť na samotné preteky. Vieme, že nám bude pršať hneď z kraja pretekov a uvidíme, že ako dlho a ako intenzívny ten dážď bude. Tak poďme na to. And a very warm welcome to the Japanese Grand Prix, an event that has decided a driver's championship 11 times over the years and has hosted some very memorable races as well.
Who can forget Kimi Raikkonen's win from 17th on the grid in 2005, or Kamui Kobayashi's incredible drive to a podium in 2012. A lap of this historic racetrack covers 3.6 miles, and it's the only time during the season that we race on a figure-of-eight racetrack. The drivers can expect some intense G-forces through the 18 corners on offer here as they experience some of the highest average apex speeds on the Formula One calendar. And keep an eye out for overtakes going into the final chicane. And all this will be happening under the watchful eye of Anthony Davidson, who joins me for today's race. And assuming the weather holds, where do you expect to see the action unfolding today, Ant? Well, most of the time, parsing here is limited very much into the final chicane, or maybe down into turn one if you get a good run and some assistance from DRS. But if we're lucky, we might see a bit of bravery into the hairpin, a place that Kamui Kobayashi certainly made his own in the 2010 Grand Prix on his way to a very impressive seventh place. And as you say, Crofty, this is all assuming that the conditions hold out. We know how quickly the clouds can come in here at Suzuka, and if they do, all bets will be off. You've done well to put it on pole, but we've still got work to do. Trying to cover the inside line off the start. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. It's Manna in pole position then, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Raikkonen, Felipe Massa, and Vettel, Rosberg, Wehrlein, Ricciardo, and Max Verstappen, Alonso, Button, Romain Grosjean, and Hülkenberg, Kvyat, Sainz, Sergio Perez, and Jolyon Palmer, Gutierrez, and Magnussen, Marcus Ericsson, and Felipe Nasser starts from the back of the grid. And now it's time to head down to the track. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Japonska 2016. Bohužiaľ, z časti upršanej, pretože sme zistili, že po zhruba 20 minútach by malo prestať pršať. Uvidíme, že kedy to bude a v akej časti pretekov. Že či to bude niekedy ku koncu, niekedy v polovici, alebo niekedy v tretine, dvoch tretinách, to netušíme. Ale teraz sa na to pozrieme. Takže poďme sa pozrieť na stratégiu. No a tuto máme, takže prvá polovica pretekov by mala byť takto upršaná a druhá polovica čisto zamračená. Takže zhruba polka pretekov na intermediálkach a potom druhá polka pretekov na hoci ktorých suchých pneumatikách, takže uvidíme. No a tým, že máme dáž, tak bohužiaľ si musíme dať o trošku toho paliva navyše, aspoň o takých 5 kôl by malo snad stačiť, tak uvidíme, keďže počas dažďa sa to palivo míňa o trošku rýchlejšie, takže istota je istota. Takže tu je asi jasná stratégia, takže bohužiaľ, keď máte upršané podmienky a viete, že prestane pršať počas prebiehajúcich pretekov, tak si napriek tomu nemôžete navoliť, že chcete potom si zmeniť na suché pneumatiky. To sa bohužiaľ v hernej F1 nedá, takže musíte jazdiť dovtedy, kým proste neprestane pršať na tých zelených intermediálkach a potom sa sami rozhodnúť na trati, že na čo chcete ísť, na akú suchu, to už je na vás. Takže intermediálky, ktoré by mali vydržať celé preteky, pokiaľ by nebodaj celé preteky aj pršalo, tak uvidíme. No a my ideme na to, dámy a páni, ideme na to, všetko je pripravené. Bojujeme o titul v zápäti, takže pokiaľ všetko klapne a pokiaľ vyhráme tieto preteky, tak už po tejto veľkej cene sa môžeme stať majstrami sveta. No a práve Japonsko je trať, kde sa väčšinou aj v histórii rozhodovalo o titule, takže bolo by to tak aj v našom prípade. Uvidíme. Všetko je možné, jediné čo musíme je získať o 11 bodov viacej ako Rosberg a ten štartuje 7 a môže mi tam s ním trošku pomôcť náš kolega, ktorý bude štartovať hneď za ním na 8. pozícii v 4. rade, takže uvidíme, že aká bude pomoc od nášho kolegu. Poďme na to! Poďme na to, dámy a páni, no a opäť sme po nejakej dobe na pole position, čo znamená, že sme to my, ktorí vedieme toto zahrievacie kolo. Takže dážď nevyzerá byť až taký silný, takže myslím si, že by mohol aj pomerne rýchlo ustať, tak uvidíme. Uvidíme, že ako rýchlo sa tie podmienky budú meniť. Takže zatiaľ, čo v Malajzii to boli obidve Ferrari v prvej rade, tak tentokrát je to Valtteri Bottas s nami v prvej rade a za nami Hamilton. Takže opäť
tu sa to strieda z pretekov na preteky, z víkendu na víkend, že kto je v prvých radách a tak ďalej. Takže je to síce, je to dosť zábavné, že sledovať, že furt niekto iný je vpredu. Tým, že tam tie vedúce tri týmy, Williams, Mercedes a Ferrari sú tam doslova spolu ako keby na tej prvej pozícii, že sa tam delia o to prvé miesto v tej výkonnosti, tej výkonnostnej tabulke. Takže to aj tak trošku naznačuje práve to, že prečo práve furt niekto iný je na čele v každých pretekoch. No a samozrejme trošku potrvá, kým sa vyjazdí tá optimálna stopa, zhruba prvé 2-3 kola. No a práve na Japonsko dážď, kde som si to veľmi neželal, pretože viem, že je to moja druhá najneobľúbenejšia trať v kalendári a hlavne ten prvý sektor s tými s prepáčením skurvenými esíčkami, ktoré som sa dodnes nenaučil poriadne prechádzať. Tak teraz za dažďa to bude veľmi, veľmi náročné, ale našťastie 2016, keď ten dážď není až taký náročný na to ovládanie monopostu, takže by to nemuselo byť až tak drastické ako 21-tke napríklad z prvej sezóny My Team kariéry, vedel by som o tom veľa rozprávať. Pokiaľ ste videli, tak určite viete, o čom hovorím. No a keďže som prvý, tak ja to robím môjim klasickým spôsobom, že ako keby brzdím celé pole, aby sa držali všetci čo najbližšie pri sebe a aby sme nemali také veľké rozostupy počas toho zahrievacieho kola a aby sme sa čo najrýchlejšie všetci zaradili. Aby som nemusel dlho čakať s prehriatými brzdami na štarte. A tu už to prevezme hra za mňa. Ja by som už začal brzdiť, kámo, akože. Ako na sedmičku ísť na svoju pozíciu, tak to je ako veľká odvaha teda. A ešte za dažďa k tomu. Tak. Máme to pevne vo svojich rukách, dámy a páni. Titul není ďaleko, titul je vzdialený už len 13 kôl od nás. Veríme, že náš kolega nám pomôže s Rosbergom na 7. pozícii v 4. rade a veríme, že už po týchto pretekoch by sme sa mohli stať majstrami sveta, pretože väčšinou v Japonsku sa historicky práve o titule rozhodovalo, tak uvidíme, či to bude aj náš prípad. Tak poďme na to, všetko je pripravené, môžeme štartovať. Je to tu, dámy a páni, červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú, v tejto chvíli zhasli a daždivá veľká cena Japonska 2016 je odštartovaná, poďme okamžite pokryť vnútornú stranu, čo sa nám podarilo. A teraz veľmi náročná prvá zákruta, tu som úplne že mimo trate, ale mal by som si to podržať. Máme tu hneď žlté vlajky a niekto je tam roztočený, zdá sa, ak som dobre videl, a už zelené. A máme tu virtuálny safety car. Máme tu virtuálny safety car hneď z kraja. Takže niečo sa tam pravdepodobne stalo. Niečo za nami. Ja som už iba v spätnom zrkadle videl, že niekto sa tam roztočil. A vyzeralo to niečo na striebornú farbu, takže že by nebol aj Mercedes roztočený, tak to by bolo zaujímavé, ale že veľmi zaujímavé. Takže máme virtuálny safety car, podobne ako v Malajzii, ale tam prišlo trošku neskôr, presne v čase, kedy sme išli do boxov. Takže tam nám to trošku aj pomohlo, respektíve možno aj uškodilo, pretože tam sme potom museli 8 kôl vydržať na rýchlejšej sade a len tak sme to zvládli na tých pneumatikách. Takže musíme dodržovať deltu samozrejme pod virtuálnym safety carom, musíme byť v pravohole v zelených hodnotách. Tu som musel takmer zastaviť v tejto zákrute. No, konečne. Tak máme znova zelenú a znova sa nám preteká. No a vypracovali sme si celkom solidný náskok, musím povedať. Neviem, či nám pomohol práve ten virtuálny safety car, alebo tá kolízia, čo tam bola za nami, že sa tam niekto roztočil a tým vlastne zbrzdil celé pole. Tak poďme si dať naspäť bohatú sme z paliva, no a poďme sa sústrediť na náš výkon. Ja mám trošku nevýhodu v tom, že na túto upršanú časť pretekov mám setup do sucha, ale keďže
veľká časť víkendu, v podstate skoro celý víkend až na tieto preteky vlastne neprešalo, tak som si nechal setup na sucho a tým, že ešte aj prestane prešať počas pretekov, tak na čo si dávať setup na mokro, zbytočne na pol pretekov, keď potom by som mal zase za sucha nevýhodu. No a je to Bottas a Raikkonen, takže obidvaja Fíni za našim kreptom momentálne. No a teraz hlavne správne dobre zdi do tej prvej zákruty. Pozor, tu je nejaká ulomená časť krídla, cez ktorú som skoro prešiel a to by bol veľmi nepríjemný defekt hneď z kraja pretekov. Tu v týchto esičkách maximálna opatrnosť. Tieto esička sú úplne nevyspytateľné za hociakých podmienok. Do stokol, že ale ešte samozrejme nie je úplne ideálne vyjazdená tá jazdecká stopa, takže také prvé 2 až 4 kola to potrvá, kým sa tá jazdecká stopa vyjazdí od všetkých jazdcov, aby už sa v nej tak neklozalo. Samozrejme táto zákruta 130R by sa ináč dala aj na plný plyn prejsť, keby nepršalo, ale teraz za dažďa radšej tam trošku pribrzdím. To by bola veľká odvaha, keby som to tam chcel pustiť naplno. Máme za sebou úvodné dve kola, minúta 52, najrychlejšie kolo. No a vytvárame si náskok a zatiaľ si jednoznačne hovoríme o náš titul. A znova som takmer prešiel po tom krídle na zemi. A táto sekcia, ktorú neznášam, tá mi robí obrovské problémy, nielen za mokré, ale aj za sucha. Je to diabolské esíčka v prvom sektore, ktoré honosne nenávidím. No a ešte lepšia zábava to bude v ďalších pretekoch v USA. Moja najneobľúbenejšia trať naopak na svete. Absolútne najrýchlejší prvý sektor. Tak, úvodnú sekciu sme prežili znova. No a o malú chvíľku sa opýtam svojho inžiniera, že kedy by malo prestať pršať zhruba. Weather report. The radar is showing a clear period. Rain expected to stop in about 15 minutes. Takže zhruba 15 minút by ešte malo takto pršať, čo je tak zhruba okolo 10. kola. Takže ešte 7 kôl za takýchto podmienok. No tak uvidíme, či sa vôbec aj bude prezúvať na suché pneumatiky. No a tam prebieha ostrý súboj medzi Raikkonenom a Bottasom. Dvaja Fíni sa nič nedarúvajú a navzájom si tam vymieňajú pozície neustále, ale to je pre mňa dobré, aspoň sú tam vedľa seba neustále a tým pádom ja môžem aspoň ja môžem ísť potom rýchlejšie ku predu. Aha, tie druhé intermediálky, čo tam boli, ale chcú zmeniť stratégiu, len teraz práve mi nahlásili tú správu, keď vchádzam do týchto šialených esíčok a teraz absolútne nemám čas sa na to pozrieť. Ešte možno na výjazde z tých esíčok, možno tam ešte stihnem do tých 10 sekúnd sa na to mrknúť. Keep current. Takže ako
tým po nás chce, aby sme šli do boxov po druhej intermediálky, ale ja si myslím, že by sme úplne v pohode mali zvládnuť aj celé preteky na jedných intermediálok. Ja sa stavím, že úplne všetci pôjdu do boxov po druhej intermediálky podľa správnej stratégie v úvodzovkách. No a ja ako jediný sa pokúsim prežiť na jednej sade intermediálok, prípadne by som mal výhodu, že by som len raz išiel do boxov, keby sa prezúvalo aj na suché pneumatiky. Takže uvidíme. Ako sú na tom pneumatiky všetky 4 na 14%, takže pohoda, žiadny problém. No a vidíte, že aj na 4 kola starých pneumatikách som teraz jazdil absolútne najrýchlejší druhý sektor. No a mám pocit, že sa trošku trať zrýchluje, čo je fajn. Takže možno nám aj prestáva pomaličky pršať v niektorých úsekoch dráhy. To dosť v škube v tej poslednej zákrute. No a je to ďalšie najrýchlejšie kolo pre nás. No a stále nebolo odpratané to krídlo. Tá časť krídla od nejakého jazdca. A neviem od ktorého teraz. Ja mám pocit, že v tomto ročníku 2016 viacej vychádza ten virtuálny safety car než normálny safety car, lebo ten normálny sme tuším mali len za celú sezónu doterajšiu len 3-krát, a to hneď v úvodnom kole sezóny v Austrálii po tom šialenstve prvej šikane, čo sa tam udialo, kde nám to tak trošku pomohlo v podstate a pomohlo nám to až tak, že sme šokujúco získali na úvod kariéry víťazstvo s Manorom a to je čo povedať teda. Potom druhýkrát sme mali safety car, kde to bolo? Tuším v Číne, ak sa nemýlim, áno v Číne. Tam nám to zase uškodilo, pretože tam sme sa rozhodli pod safety carom ísť poistiť ešte jednou zastávkou tie pneumatiky, ale nakoniec, ako vyšlo nám to, ale neskončili sme na pódiu, ale iba na 5. mieste. A potom najposlednejší safety car bol, už si aj nepamätám presne, že kde bol. Ale duším, na nejakej európskej trati to bolo určite, ak si dobre vybavujem. Takže len 3 safety cary a duším, toto bol tu v Japonsku, duším, náš 5. virtuálny safety car za doterajší priebeh kariéry. Takže zatiaľ vedú virtuálne safety cary nad... Ale samozrejme, virtuálny safety car bola úplná novinka v tomto ročníku, keďže pôvodne už virtuálny safety car bolo 2015, ale tým, že v 2015 ste nemali ani normálny safety car, tam bol safety car úplne škrtnutý, tak tým pádom, tým, že virtuálny safety car 16 bola úplná novinka, tak asi tomu chcú dať väčší priestor v tomto ročníku, si myslím ja aspoň. Aspoň mi to tak príde, lebo zatiaľ vyhráva virtuálny safety car 5-3 nad normálnym. A stále nám prší a už sme zhruba v polke pretekov, kedy nám avizovali, že by malo prestať pršať. No, ešte polka pretekov bude v ďalšom kole, takže ešte toto kolo fajn. Ešte tu OK. A Massa má nejaké problémy a spomaluje. To už sme si zvykli na túto hlášku. Aspoň nejaká novšia hláška oproti novším ročníkom, lebo túto hlášku už v novších ročníkoch potom nemáte, čo je škoda. Aspoň vám presne inžinier povie, že kto má nejaký problém a že spomaluje, prípadne že odstupuje z pretekov, čo je super. Stále nám ale aj napriek tomu roztočeniu, čo sa tam udialo v prvej zákrute po štarte, tak stále nám pokračuje všetkých 22 jazdcov. No a trať začína trošku zrýchlovať. Opäť absolútne najrýchlejší druhý sektor, o 0,1 sme ho vylepšili a teraz budem rád, pokiaľ vôbec dobrzdím do poslednej šikany. Len tak som sa tam zmestil. No a je to ďalšie vylepšenie času. A tu nejaké ďalšie nové úlomky, tam tie predtým neboli, tie dve menšie časti krídla.
Takže by ďalší ťukanec v prvej zákrute. No a pozor, máme niekoho v boxoch, To by som sa veľmi čudoval, keby išiel na suché pneumatiky, to pochybujem. Pak jedine tak. Myslíš si? Lebo ja si zatiaľ nemyslím, kámo, že by už teraz je najvhodnejší čas na zmenu pneumatík. Pretože ako stále akože prší, ešte musím povedať, a to sme už v tej avizovanej polke pretekov, kedy už by malo prestať pršať. Ale možno je to tým, že jazdíme pomerne rýchle časy na kolo, tak tým pádom ako keby sa vzdialuje ten čas toho odhadovaného odchodu dažďa. Takže aspoň mi to tak príde, podľa mňa. No a náš kolega sa drží na 2, 3, 4, na veľmi peknej 5. pozícii, takže zatiaľ nám pomáha dobre s tým Rosbergom, za to sme radi. Za to sme radi, samozrejme. Takže za to mu ďakujeme, samozrejme, velice. Že nám takto istí záda, aspoň takto na diaľku, aj keď je dosť ďaleko od nás. Ale veríme, že už v druhej sezóne bude o trošku bližšie k nám a že už možno s nami aj bude priamo o titul bojovať, kto vie. Zatiaľ čo v tejto prvej sezóne si idem sám podľa seba doslova túto sezónu a idem si ju zatiaľ vlastným tempom. A vyzerá to tak, že už o takých 5 kôl sa dožijeme aj titulu, dámy a páni. Tak uvidíme. Ale nezakrikníme to. Sice máme garantované, že dojdeme do cieľa tak či tak a náš kolega je v boxoch, takže predsa len aj náš kolega sa rozhodol ísť na druhú sadu intermediálok. No a mám pocit, ako keby prestalo pršať pomaličky, pretože už túto vyzerá v prvom sektore dosť, už to tu začína trošku schnúť. Tá optimálna stopa pomerne rýchlo a už ani tie kvapky na kamere nie sú také intenzívne. Takže začína sa nám to počasie zlepšovať a už aj nejaké modré časti oblohy sa nám začínajú ukazovať medzi mrakmi. Tak to je fajn. A pozor, máme žlté vlajky v prvej zákrute a na ich čele je náš kolega, ale našťastie jeho to nepostihlo. Zdá sa, že asi menšie ťukance medzi tou skupinkou jazdcov, ktorá je tam natlačená na seba. Tak už teraz si myslí, že je asi najvhodnejší čas skúsiť niečo iné, náš inžinier, ale ja si myslím, že zatiaľ je to OK. Samozrejme tým, čím rýchlejšie sa bude to počasie zlepšovať, tak tým, čím dlhšie budeme na suchšej časti okruhu s týmito mokrými pneumatikami, tak tým rýchlejšie sa budú opotrebovávať. Ale vidno, že zrýchľujú časy opäť raz, pretože už sme opäť vylepšili druhý sektor. No a teraz mi zrazu povedal, že stále je spokojný s týmito pneumatikami náš inžinier. Ja som tiež spokojný, kámo, takže myslím si, že toto je zatiaľ ideálna sada pneumatík na tieto preteky. Ja vždycky sa väčšinou orientujem, že kedy je najvhodnejšie ísť do boxov podľa toho, kedy hra napíše, že DRS-ko je znova povolené. No a zabudol som pripomenúť, že tým, že máme daždivé preteky, tak samozrejme DRS-ko je počas týchto pretekov deaktivované. Ale je to úplne jedno, pretože tu je iba jedna DRS zóna, a to na cieľovej rovinke, takže ako má vysoký efekt to DRS-ko na tej cieľovke tu v Japonsku, ale ako tomuto ty hovoríš, nedodržovanie traťových limitov. OK, ako myslíš. A ďalšie žlté vlajky v zákrute 130R. A to je zase tá veľká nadspaná skupinka na seba. A tak nie, to niekto tam stojí v zákrute 130R. To tak vyzerá. Ale zdá sa, že sa mu ešte podarilo rozbehnúť, takže žiadne odstúpenie sa nekoná. Sme v 9. kole a blížime sa už do 10. a stále nám prší. Ja som to vyrátal, že tak nejak v 10. kole by malo prestať pršať, tak uvidíme. Ale myslím si, že aj keby už prestalo pršať, tak možno by sme to už mohli potiahnuť na tých intermediálkach až do cieľa.
No a vidno, že časy opäť zrýchľujú už. Teraz sme našli dokonca štvrť sekundu v druhom sektore a tu som to absolútne nedobrzdil do tejto šikany. Tak vidno, že už možno ani tie intermediálky nie sú úplne ideálne do týchto podmienok. Už to začína doskôzať. Aj na tej mokrej stope už to není úplne ideálne. Tak 4 kola do konca, 4 kola nás delia od majstrovského titulu. Rosberg je ďaleko, náš kolega je naopak veľmi vysoko, za čo sme radi. Takže držme palce nášmu kolegovi, nech mu to vyjde. Teraz tam s niekým bojuje o pozíciu. Palivo je tiež v pohode, to už by malo v pohode vydržať. Ako sú na tom pneumatiky, 38% obidve predné a 36% obidve zadné. Takže to je pohodička zatiaľ, to je pohodička. Takže myslím si, že tie pneumatiky by to mali v pohode zvládnuť. Kámo, nech už to dopadne hoci ako s tým dažďom, tak ja si myslím, že asi už dojazdíme na tých intermediálkach, už len niecelé 4 kola nám zostávajú, takže myslím si, že už asi zbytočne by sme išli do boxov na suché. Pretože dážď neutícha a to sme už dávno za polovicou pretekov. Ďalšie vylepšenie nášho najrychlejšieho kola. 3 kola do konca, dámy a páni, 3 kola do konca. No už to začína trošku klozať, už to začína klozať trošilinku. A vyzerá to tak, že už nám aj pomaličky prestáva pršať. No a máme opäť raz obidve Ferrari na pódiu, to tak vyzerá. Raikkonen, Vettel, druhé, tretie miesto. No a vyzerá to tak, že nám prestalo pršať. Ešte nie úplne, ale už z väčšej časti áno. V 11. kole až, tak som sa o jedno kolo trošku prerátal. No a dokonca sa ja blížim k nejakému jazdcovi okolo. Tejto poslednej šikany sa už brzdí veľmi ťažko. Sme v predposlednom kole. Tak čo, stihneme dať tomu jazdcovi jedno kolo? Uvidíme. Nie sme od neho ďaleko, ale ani blízko v zápäti. Už ho aj máme na dohľad. To by bolo tuším poprvýkrát, čo by sme v tejto kariére dali niekomu jedno kolo na konci pretekov. To sa nám tuším ešte nepodarilo. Pri zisku titulu by to bola ďalšia nová štatistika do našej histórie. No a ktože to je? Je to
jazdec, ktorý mi ukradol moju 12-ku v tomto ročníku, Felipe Nasr. A to si robíš srandu! To snáď nie! To snáď nie! Tak Pascal konečne zajazdil bravúrnu kvalifikáciu po dlhej dobe. Držal sa celé preteky na bodovaných priečkach a on nakoniec na jazde do predposledného kola odstúpi z pretekov, tak to si zo mňa robíte srandu. To si zo mňa uťahujete neskutočne. Tuším, DRS-ko není aktivované, takže aj keď som pod ním, aj keď som len sekundu pod ním, tak DRS-ko mať nebudem na Nasra, ale on bude mať naopak modrú vlajku, aby ma prepustil. Najlepšie tu na rovinke, samozrejme. Máme tu niekde žlté vlajky a to je práve náš kolega Pascal, ktorý tu bude odparkovaný. Je to tak. Tuším, sa neráta, keď predbehujete po žltou vlajkou a zápätí modrou. Tuším, vtedy je to v poriadku v hernej F1. Tuším, v realite by ste za to dostali penalizáciu. Takže prvýkrát, čo dostávame, teda čo dostáva nejaký jazdec od nás, jedno kolo na konci pretekov, v poslednom kole ešte k tomu. A v zápäti náš kolega prvýkrát v tejto sezóne odstupuje z pretekov, takže jeho spoľahlivosť bola veľmi dlho 100%, ale dnešným dňom jeho spoľahlivosť bohužiaľ utrpela dosť. Tak to snáď není pravda, tak tá smola sa nášmu kolegovi vlečí ako plete na saniach. Teraz 3 preteky po sebe, mal veľmi zlé kvalifikácie a potom aj zlé rozhodovania počas pretekov, čo sa týka stratégie. Teraz, keď už konečne mohol získať kvalitné body, tak teraz mu to zhatí technika a odstúpenie z pretekov. Tak to sa môže stať iba mne, takéto nešťastia proste, no, čo vám poviem. No ale my sme, dámy a páni, medzi tým už v poslednom kole veľkej ceny Japonska 2016. Takže nakoniec nám Pascal veľmi nepomôže, ani čo sa týka pohára konštruktérov, ani čo sa týka jeho pozície v šampionáte, ale nám to nemusí vadiť, pretože my už sme v poslednom sektore, pred nami už len posledná šikana, potom posledná zákruta z kopca dole doprava, a ktorá nás navedie na cieľovú rovinku pod šachovnicovú vlajku, ktorá nás odmáva, pretože je to tam, dámy a páni, v tejto chvíli sa stávame majstrami sveta sezóny 2016. Yes! Yes, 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 yes. Je to tam, dámy a páni. Stávame sa majstrami sveta sezóny 2016. Tak kto by to bol povedal, že hneď v prvej sezóne dostaneme Manor z absolútneho dna takmer na absolútny vrchol a ešte získame majstrovský titul na náročnosť expert. Tak to by ma nikdy nenapadlo ani v tých najdivokejších snoch. A stáva sa to v tejto chvíli realitou. A ešte sme to poistili aj víťazstvom v Japonsku za premenlivých podmienok. Wow. Tak, krajší záver dnešného dielu sme si ani prijať nemohli. Takže titul je náš. Titul je náš. Náš kolega bohužiaľ nám skoro pomohol výrazne, ale odstúpením to tak trošku zhoršil, čo sa týka boja o pohár konštruktérov, ale keďže máme obidve Ferrari na pódiu, tak tým pádom Mercedes si zase ďaleko a to je dobré pre nás. No a uvidíme, že či aspoň trošku stiahneme Mercedes pohári konštruktérov z tých 50 bodov, či bude o trošku menej. No a Kimi opäť raz dolal Vettela, tak Vettel nejak nestačí na svojho kolegu Kimiho v tejto sezóne, musím povedať. To už je 5. pódium, tuším 6. pódium pre Kimiho a 3. pre Vettela v tejto sezóne. Wow, je to tam, dámy a páni, sme majstri sveta, sme majstri sveta. Čo viac si prijať? A krajší záver tohto videa sme si ani nemohli predstaviť, takže ako vidíte, zdá sa, že úplne všetci boli boxoch, iba my ako jediní sme vydržali celé preteky na tej jedinej sade intermediálok, takže my sme to zvládli a so 40 sekundovým náskokom chceli sme zdolali obidve Ferrari a tretí Vettel už so stratou 3/4 minúty.
Štvrtý Bottas, prvý Mercedes až na 5. mieste a hneď za ním aj Hamilton, takže 5. 6. miesto pre Mercedes. To majú dohromady 18 bodov, my 25, takže o 7 bodov stiahneme Mercedes a mohlo to byť o mnoho viac stiahnutých bodov. Tak teraz nám výrazne uškodil náš kolega, pretože sme mohli aj pod takých 30 bodov stiahnuť Mercedes v pohári konštruktorov, ale týmto sme stiahli ani nie o 10 bodov, len o 7 sme ich stiahli. A teraz keď ešte prebieha akože ten súboj o pohár konštruktorov, tak teraz to veľmi zabolí táto strata. Tak uvidíme, že či sa s tým Pascal popasuje s tým odstúpením a nažhaví sa tak na záver sezóny, že nás začne nielen mňa porážať, ale aj Mercedesy, čo by bolo super, tak uvidíme. No a máme tu výsledky veľkej ceny Japonska, tak sa na to poďme pozrieť. Takže víťazom som ja, druhý Kimi, tretí Vettel, štvrtý Bottas, piatý Rosberg, šiestý Hamilton, siedmy Button, 8. Ricciardo, 9. Verstappen a 1 bodík pre Nika Hulkenberga a tak ďalej. Úplne všetci na jednu zastávku boxov a dokonca je tam jedna penalizácia, a to pre Felipeho Massu a 3-sekundová. A prvýkrát sme dali niekomu jedno kolo, a to Felipemu Massovi v poslednom kole. No a náš kolega Pascal Wehrlein ako jediný preteky nedokončil, takže DNF-ko. No a poďme sa pozrieť, no a ešte čo sa týka incidentov, tak tých tu bolo požehnanie veľa, musím povedať. Palmer so Sainzom, Sainz s Palmerom v zápäti, Gutierrez s Magnussenom, Nasr s Magnussenom, Hulkenberg s Alonzom, Massa nedodržal traťové limity, ja takisto, Grosjean s Ericssonom, v zápäti naopak, Vettel s Bottasom, Massa nedodržal traťové limity, náš kolega mal mechanickú poruchu a ešte potom v 11. kole Massa nedodržal traťové limity a dostal 3 sekundy za príliš mnoho upozornení. Tak, poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu. No a túto máme 350 bodov na konte, ktoré nám už nikto nemôže ukradnúť, pretože získali sme nakoniec o 4 body viacej, ako sme potrebovali, a to nám stačí, aby sme ten titul získali. Takže hrá sa už iba o rovnú 100-večku v tejto sezóne, v posledných 4 pretekoch sezóny. Tým pádom všetko je jasné, dámy a páni, sme majstri sveta, takže našu pozíciu číslo 1 v bodovacej súťaži jazdcov už našťastie riešiť nemusíme. No ale ešte sa poďme pozrieť na zvyšok. Druhý Rosberg 221 bodov, tretí Hamilton 197. No ale Ferrari sa neskutočne približujú k Mercedesom. Už tam sú len 30 bodové rozdiely, takže pozor, pozor Mercedes, ešte budeš mať pekného súpera na záver, si myslím. Red Bulli nám trošku padajú, takže s nimi už asi počítať veľmi nemusíme. A Williamsi jazdia tiež dobre v poslednej časti sezóny, ale sú strašne ďaleko, 10. 11. miesto a málo bodov na konte, takže to už myslím im nepostačí. Napriek odstúpeniu náš kolega zostáva na 15. pozícii a mohlo to byť o trošku lepší pohľad, mohla to byť možno aj top 12 pre neho, možno top 11, kto vie. Tak čo sa dá robiť? No a v pohári konštruktérov Mercedes vedie o 43 bodov, takže presne ako som povedal, o 7 bodov sme stiahli Mercedes, keby tam bol aj Pascal, tak mohlo to byť okolo takých 30 bodov iba rozdiel. Tak čo sa dá robiť, čo sa dá robiť. Tak je to tam, dámy a páni, je to tam. Upršaná, premenlivá veľká cena Japonska so ziskom titulu je za nami. Takže jedna z dvoch mojich najneobľúbenejších tratí je, chvála Bohu, je už za nami. Takže tu už riešiť nemusíme. Ale ešte horšia trať nás len čaká, a to príšte veľká cena USA na okruhu Amerik v Austine, na ktorú sa ešte menej teším než na japonskú Suzuku, a pokiaľ bude pršať, tak to bude úplná blamáž. No a tu by sme mali rozdetiť Rosberga na celej čiare, si myslím. Je to tak. Maximum 8 bodov a vedieme k 16-4 po prvom víkende, takže úplná paráda. Tak, splnili sme všetky úlohy od týmu, a čo sa týka kariérneho skóre, tak nejaké tie bodíky nám pripíšu a bude to 5372, celkom máme 125 000, takmer 126 už, takže paráda, uf. Tak, náročné preteky za upršaných podmienok, ale nakoniec sme ich zvládli a dovliekli sme ich do úspešného konca. No a získali sme majstrovský titul, a to je to najcenejšie.
Takže paráda, môžeme sa na to aj pozrieť. Neviem, či nám to hra ukáže. Ešte nám to neukáže, tuším, to väčšinou ukáže až po poslednom súťažnom víkende, lebo by sa malo rozsvietiť to Drivers' Championship tak na bielo. A tuším, pod Drivers' Championship by mali napísať vaše meno, ak si dobre pamätám. Takže to sa ešte nestalo, ale tuším, až po poslednom víkende je to spravené, že až po veľkej cene Abu Dhabi sa vám to tam tak zobrazí, tak uvidíme. A asi preto mi ani nedali ten achievement, že zisk titulu jazdeckého. Asi to naraz až po poslednom víkende všetko. Takže tým pádom azijská časť sezóny je za nami. Ešte sa do Ázie vrátime, a to na finále sezóny v Abu Dhabi. Ale teraz sa na nasledujúce 3 podujatia presunieme do Ameriky, kde nás čakajú 3 americké veľké ceny po sebe, a to USA, Mexiko a Brazília. USA je taká posledná trať, ktorú neznášam z celej sezóny, no a potom tá posledná trojica okruhov od Mexika po Abu Dhabi, to už sú tak v pohode okruhy, tie môžem, tie mi až tak nevadia. Takže tak. No a nás čaká tento upgrade, máme 250 bodíkov, takže 500 bodíkov za jeden víkend ďalší by sme teoreticky mohli získať. No a potom by som chcel skúsiť niečo zaujímavé, skúsiť. A uvidíme, že akým spôsobom to bude urobené, ale zatiaľ nechcem zachádzať do detailov. Ešte by som chcel ten jeden upgrade urobiť, toho paliva. Až potom by som to chcel riešiť, takže uvidíme. OK, takže máme to za sebou, veľká cena Japonska za nami, titul je náš, ďalšie víťazstvo na konto, a to je koľké víťazstvo v sezóne vlastne? 2, 4, 6, 8, 10, 12. víťazstvo v sezóne, takže moja najobľúbenejšia 12-ka mi priniesla majstrovský titul, takže paráda, a celkovo 14. pódium v sezóne. A teraz to bolo naše 6. víťazstvo v rade, takže zatiaľ máme dominantnú formu. Potom Maďarsku s Packanom, tam sme sa od Nemecka nabudili neskutočne a už odtedy jazdíme pravidelne na prvej pozícii. Takže úplná paráda. No ale uvidíme, čo môj najneobľúbenejší okruh USA a aké bude počasie, hlavne to ma najviac zaujíma. Tak, poďme na ďalší víkend, poďme ho trošku naťuknúť. Veľká cena USA v Austine. Opäť tréningy na náročnosť médium. Už 18. súťažný víkend z 21 v tejto sezóne. Ten čas neskutočne rýchlo letí. Hi, how are you today? The improved package has arrived. We're having it fitted in time for FP1. Have a look at the factory report. Tak, ďaká, kámo. Podľa pozadia to vyzerá, že prvý tréning by mal byť za sucha a za slnečného počasia, čo je dobre. Takže máme tu 4. level upgradeu efektivity paliva, čo nám zvýši efektivitu paliva o 3%, takže paráda, a žiadny sponzorský bonus sme nezískali, takže tým pádom tých 500 bodíkov si musím sám vyzbierať. A nie sme jediní, čo sme upgradeovali, no a na domácu veľkú cenu si domáci tým Haas priniesol takisto 2 upgradey, a to prítlak a palivo takisto ako my. A takisto aj Red Bull upgradeoval, a to konkrétne odpor vzduchu, a Mercedes takisto 2 upgradey, a to prítlak a takisto efektivita paliva. Na tento víkend máme mediumky, softy a supersofty, no a konečne po 100 rokoch dry conditions, takže suché počasie počas celého víkendu, takže dážď nám nehrozí, takže hneď prvá dobrá správa. No a tým, že Mercedes upgradeoval, až 2 upgradey doniesol, tak tým pádom sa Mercedes vracia späť do čela, čo sa týka výkonnosti, takže Gratulácia. Trvalo im to len 6 víkendov súťažných, aby sa dostali späť na prvé miesto, ale ono sa im to podarilo, takže gratulácia úprimná. No a v tejto sezóne by som asi posledný upgrade, ktorý by som ešte v tejto prvej sezóne chcel získať, je práve ten posledný 5. level efektivity paliva, ktorý je posledný pod 1000 vývojových bodov. A potom tie na tisíckové by sme asi poriešili až v druhej sezóne. Aspoň by sme do štartu novej sezóny trošku pošetrili, čo by bolo super, tak uvidíme, ešte to premyslím, samozrejme. Takže nechajte sa prekvapiť. Takže, no a to by malo byť, dámy a páni, všetko, snad som na nič nezabudol. Takže pokiaľ sa vám dnešné video z F1 2016 našej kariéry za Manor Racing páčilo,
Nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite zaujmite pod hociakom video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho zaujmite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli, plus nebudete skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je dámy a páni naozaj všetko, ja sa s vami pre dnešok lúčim, verím, že sa vám dnešné video páčilo, no a budem sa na vás tešiť opäť príšte, kde nás bude čakať síce moja najneobľúbenejšia trať kalendári, ale chvála Bohu aspoň za slnečného počasia, takže aspoň nebude pršať a to je dobrá správa určite. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň, no a do ďalších videí z tejto série zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.